Ako musela vdova v Bridgertone správne smútiť? Ako by Johnova smrť nebola dostatočne ťažká rana pre Francesku, to si ešte nepočul o dobových pravidlách, ktoré vdovy museli dodržiavať. Spoločnosť mala presne nastavené pravidlá smútku, ktorých porušenie by vyvolalo škandál. Vdova ako Francesca po smrti manžela vstúpila do obdobia tzv. Hlbokého smútku. To znamenalo úplne čierne oblečenie, bez akéhokoľvek lesku. Minimálna dĺžka smútku bola 6 mesiacov, ale väčšina žien držala smútok rok a jeden deň. Ten deň navyše vôbec nie je metaforický. Nech to znie akokoľvek absurdne, ľudia by ťa po roku zmeny oblečenia mohli obviniť, že výročie úmrtia oslavuješ. Po tomto období sa prechádzalo do tzv. Polovičného smútku, kedy sa postupne do šatníka mohli zaradiť aj iné farby, napríklad sivá. Toto obdobie trvalo zvyčajne ďalších 6 mesiacov. Zaujímavé sú aj samotné látky volené pri držaní smútku. Oblečenie bolo zámerne navrhnuté tak, aby nevyzeralo príliš pekne. Ak náhodou vdova vyzerala počas smútenia atraktívne, od spoločnosti mohla dostať označenie veselej vdovy. A to bol veľmi škandalózny výraz, pretože naznačoval, že žena si príliš skoro hľada náhradu za zosnulého manžela. V istom zmysle to teda malo aj odrádzať potenciálnych nápadníkov. Vizuálne mali šaty hovoriť nedotýkajte sa jej. Kostýmy v Bridgertone v tomto boli historicky presné. Francesca nosí najmä látku, ktorú poznáme pod názvom Morning Crepe. Ide o drsný hodváb s mierne pokrčenou textúrou s matným vzhľadom. Ak by sa vdova náhodou opovážila dať lesklý hodváb, bolo by to brané tak isto, ako by hovorila: som rada, že je preč a jeho odchod oslavujem. V praxi je táto látka veľmi škrabavá a nepohodlná. Ďalšia látka bola bombazín, čo je zmes hodvábu a vlny. Ide o veľmi ťažkú a veľmi teplú látku. Keď navlhla, mala dokonca mierne kovový zápach. Historici často hovoria, že vdovský smútok bol doslova fyzický trest. Spoločnosť chcela od žien smútok vidieť aj cítiť. Muži mali pravidlá oveľa voľnejšie, smútili kratšie a mohli sa vrátiť do spoločnosti oveľa skôr. V praxi to vyzeralo tak, že im stačilo držať smútok 3 až 6 mesiacov a nemuseli riešiť obliekanie tak komplikovane ako ženy. Akceptovalo sa im aj tmavšie oblečenie, či častokrát čierna páska na rukáve, či tmavá kravata. Vdovec sa mohol znovu oženiť niekedy aj do roka, odkedy mu zomrela manželka. Od vdovy sa však očakávalo, že bude smútiť dlhšie a viditeľnejšie. Prídu ti tieto pravidlá prísne? Napíš mi svoj názor do komentárov.